SCT Double Damn. Jo ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka, konkrétne z pokračovania z hry Brawl Stars Push Shelly na Prestige. Čiže, sorry, že som to včera nedokončil, ale proste som musel ísť teraz. Ja som trochu proste teraz chorý, aj keď nechápem, jak môžem byť chorý. Proste som išiel do školy v kraťasoch a som chorý. Čiže trochu, keď budem kašľať, tak ako sorry, ale nič, môžeme sa vrhnúť proste na video. Vidím, že mapa je takáto, čiže to je fakt ideálna na Shelly. A môžeme ísť rovno na vec. Chyba nám takých asi 300 pohárkov, tak zaokruhľujem. Takých 300 pohárkov nám chýba. Čiže môžeme ako ísť. Dobre. Poď sem, Cordeliusko. No nič, Brokit. No, to som ešte nevedel, že takýto lag bude mať hneď zo začiatku. Môže byť, bracho. Fajne. Keď to takto bude pokračovať, tak už fakt neviem, bracho. Táto hra sú boti už. Máme botov. Tak. Kto by hral na tejto mape Broka? Túto vetu si dobre zapamätajte. Spike tu je Pyrl, bracho. Dobre, dead. Nice. Poď sem. Vypražená. Ajaj. Ajaj. Ten Edgar zobral Ember. No, kde ste? Ja mám ultinu, takže ja tako sprážim kamo na jednu ranu. Cože, furt dávam ten istý pin dookola. Nice. To čo bolo? Aj tak ju vyprážim, poď sem. Poď sem, hlavu máš ako zmonaut. To neviem, prečo mi to zamierilo na ultinu. Hej, kámo, zabijem ťa už. Dobre. Wow! To jak som dal? Dobre, tak ten Rico má najlepšie. Krása. Ideme si otvoriť 6 týchto Starnova dropov. Čiže prvý. Tam je dačo, boys. Tam dačo je. Uvidíme, že čo padne. Dávaj. Poď Brawler, kámo. Poď, pre content. Dávaj Brawler. Poď! To čo je? Milujem funkciu na Supercely, že mi môže padnúť proste skin na Brawlera, na ktorého nemám proste. Ja nemám Penny a mi padne skin na Penny. Ja to tak nenávidím. No poď ďalší. Toto je power. Ďalší power. Nič. Power, kámo, nepadne nič. To bolo všetko. To je Mac, kámo. Tak. Tak to som ju vyprážil, jak volské oko na panvici. Kámo, Geiger. Poď sem, bavil si frajera, poď sem. Debil. Dobre ti tak. Už mi to ide. Pup. Nice. Komu si vezme tú pevu. Ajaj.
Toto nebude dobré. Neviem. Jak seka sa Wi-Fi, kámo, mám Wi-Fi pri sebe reálne. Poď sem, poď sem. No poď, poď. Pup, pup. No poď, kde ste? No i to je Mortis. Pup. Kámo, na jednu ranu som ho sprážil. Dobre, 720. O chvíľu sa blížime k 750 barkom. Najväčší lag môžete mať, keď tu proste budete mať 3 power cubeky. Že si vezmete 3 power cubeky, máte hneď na začiatok, plus ešte dajaké killy, tu máte okolo power cubeky, takže celkom na párek. No dva Cordelius versus Cordelius fight. Už som jedného stretol. Ten krov je bot? Asi nie. Dobre, máme tu Spajka. To je Juju. To zmenili, alebo jaká im? Ježiši. Nice. Som ho vyklepal, kámo. Bro hraje no move challenge? Aha, ne. No, veď preto. Kámo, som myslel, že ma porazí Crow. Dobre. Ešte máme také dve hry do 750 pohárkov. A potom už len pušneme na tú prestíž, čiže ja vám to teraz ostriam. A ukážem vám také proste z toho zábery. Bro sa točí! Aj. No pohoda. No nič. Tak vám. Ďalší Geiger. No nič, bro. Nice, 750 pohárkov je tam. No máme presne 750 pohárkov. Máme tu nejaký rare skin. Kamo, prečo sa bro volá Zlatý bažant? No, kámo, fakt. Idem ťa zabiť za to hrozné meno. Umri. Kámo, skoro som skápal. To čo ma healo? Ja som dal spray a som sa vyhealoval. A mám viac power cubek. No, tak mu ostalo fakt 1 HP a zdrhol. Potom, že nemaj nervy, brácho. Na jednu ránu som... Na 2 rány som ho spražil. Dobre, pohode. Bracho, toto tu je ešte len prestíž 1, hej? To si zoberte, že... Fú. Si zoberte, že budem pušovať ešte prestíž 2, možno 3. Berem. Dead. Ja som zabil klona. Poď sem. Cigárko ti zapálím, bracho. Kámo, strašne. Čum, ja go sprážim. Pup, pup. Kámo, na 2 rany. Strašne ope. Teraz mi tá mapa vyhovuje, bracho. No boys, na budúci týždeň vyjde nové videjko zo skateparku, lebo už mi konečne dojde držiak na mobil. Áno, budem to točiť cez mobil a čako. Dík. Kámo, tak tu ich bol... Wow. Poď, prijatý. Let's go. 5. je ešte win streak. Pup. Kámo. Som ho jak rezeň vyklepal. A čo ako, že máš 35 rank? No, prestíž, či 39, či koľko. A čo ako? Sa naštvem. A ťa vyklepem. To jak sa vyfajtili borci? Dávaj. Kámo, nešlo nič. Nič, máme tam 900 párkov asi. Yes. Máme 900 párkov, čiže už len 100 párkov. A máme tier 30, akéby. Kámo, to sú boti.
Kámo. Tak ja to pušnem na pohodu. To dáme za 5 hier, to máme. Tak to jak to, že ma netrafil? Kamo, Barley. On náhodou dobrý play s Barleym. Kamo, čo sa to deje? Tu sú všade ľudia. Fight. Vyhral som, klasicky. Tak jak v realite, bracho. Rank 4, no. Plus 15, kamo, easy. 940 párkov, kamo, už mi chýba len 60. Kamo, zase mi to dáva proste botov. Kamo, už len 40 párkov. Ak to mám vyhrané, to dám také, možno, že dve hry. S winstreakom ešte 2 hry dám také, ale mám to. Počkaj, ideme si otvoriť odmeny. Mega quest, no poď. Z toho musí padnúť. No poď Brawler, mne netreba, no, teda aké dlhé, no tá poď Brawler. Kamo, Buffy. Buffy. Dobre, a posledná hra nás delí od toho. Čiže stačí mi aj rank 3, bracho. Rank 3 je plus 8. No, stačí mi aj rank 3, bracho. Sam. Kam on ma vypraží, Nevypraží. Ty zasran jeden. Čo skúšal? Konina. Ešte poď vín na záver. Tak čo, bro? Easy, vín na záver ešte, bracho. Je tam prestíž. Nice, bracho, prestíž 1 hotová. Teraz najlepšia vec. Najlepšia vec, kámo, prestíž 1. Nice. Hotovo? Dobre ľudia, aby som ukončil toto videjko s konečnou prestížou 1, čiže budeme na budúce videjka sa pokúšať prestíž 2, kde budeme mať takúto player ikonu ružovú. No a ja sa s vami lúčim a serus, užívaj deň, bratu.